Čaute ľudia, dneska si zahráme ďalšiu hru, takúto nejakú vecičku, kde nás budú naháňať vojaci. No my nebudeme, ideme na to. Takže, budeme dneska tu aj parkúrovať, takže máte sa na to. Aha, ono to padá, ja to cítim. To cítim, poďme. No ľudia, ak chcete ďalšie, tak dajte like. Toto je dobrý zvuk ináč, toto pridali dobre tí autori, čo to vymysleli. Ja to dneska bez jednej chyby musím urobiť, aby som to aspoň nejak, aspoň po polovicu dohral. A začíname pekným rysím toto, ujatím. Aha, toto sú tie pichliače. Každý s tým má problém, ale my nie. Hneď takáto smrť nás prekvapila. No to teda. Hlavne, že ja mám aspoň tú mikinu na ochranu. Jo! Som to tak vedel. Pozrite sa. Takto ideme hore schodný. To je niečo iné. To dokedy budeme chodiť? Už tam budeme. No vidíš to. Tak. Máme ďalší checkpoint. Tu by sa nejaká checkpointka mala toto. Nič. Ký presne! Ja som to tak vedela. Dobže. Trapky, tak tieto trapky. To na jeden pokus prejdem asi. Možno je tu tak veľa tých trapok, čo sem dali henty. Ne, ani ma to nehytlo dokonca. Ja. Pamätáte si tie minulé epizódy, že... Viete, vtedy ešte proste... Kam máme ísť? Sem? Aha, ja tomu chápem. Chápem tomu. Tu niekde musí byť aspoň nejaká diera. A snažím, nemôžeme hlavne padnúť, lebo ideme celé od znova. Ja toto viem. Tam som videl ten vchod. Tam som ho videl. Videl som ho proste. Viem, kde to mám skočiť. Poďme sem. Musíme sa teraz rozbehnúť. Yes. Mám to v rukách. Jo, my sme to dali. Všetko tam máme na prvý alebo druhý pokus. Tu je taktiež niečo. Tu sa môžeme podľa mňa nachytať. Wow, padli sme do mekého sena. Robocovského. Zatiaľ v pohode máme... Čas. Aha, viem, to je pásť. Čistá. Som si myslel, že ešte to... Poďme! Yes! Aha, to je nejaká bomba. Bo niečo. Hop, ideme. OK, radšej sme padli ako skočili. Musí byť aj niekedy sranda, hej. Nemusí byť furt len vážnosť. Aha, ja som si myslel, že to pokračuje ďalej. No na 9. parkuri. Podľa mňa není tu toľko veľa ľudí, lebo to je moc ťažké. Aha! Tomáš mne do vojdu vyhodilo. Vyhodilo do vojdu. Ach, ja si z vás nerobím srandu. Jo, prčic, no toto bude asi nadlho. Zastavíme si to a keď tam budem, tak sa vám ozvem, lebo nechcem toto robiť. Ľudia, už sme tu, sme si to troška viacej prešli, ako sme chceli. Aha, viem, toto je taká tá rýchla dráha. Ja to poznám.
To je taká tá rýchla dráha ako v Bari Splisonke. A ako toto, jak sa to volá? Hop. Hop. Speedrun! Keď tam budeme, tak sa vám ozvem, lebo nechcem to tu celé video skákať. Ľudia, asi to musíme s natáčaním. Lebo toto sa pumá, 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 pumá. Poďme! Whoop! Nie! Do prčíc. Nie! Musím znova prechádzať. Ja už to idem asi 10 krát. Ja som asi 5 krát musel toto prechádzať. A nič! Do prčíc. Ja budem za chvíľku asi škaredé nadávky normálne nadávať. Mne sa chce z toho grcať, vieš. Lebo som na 10. jednoduchom stage. To není možné toto. Ale kedy to prejdem? Ja to nebudem robiť tu 20 hodín, pokiaľ mi neskončí video. Chápete? Keď mi napíšete dolu do komentárov, že Max to nevadí, že neprešlo. 10. stage! Už mi to ide! No konečne! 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 A s Bohem! Nice! Dali sme to! Yes! Parkourisko s lávou. Ešte, že sme to prešli. Ja som hovoril, že ja to tu celé video to nebudem robiť. Čo henta je úplne takto osprostená. Mostisko. Ty vole, ja to počujem až sem henta. Tam ma podľa mňa nejaký vojačkovia budú na mňa. Milk 784 Hadana Sanda. Ty vole, pozrite sa na to. My sme normálne teraz za hradbou a teraz niečo tu, nejaké schodíky tu prechádzame. To máme akože padnúť, alebo čo? Čo je? To máme akože fakt padnúť, alebo čo? Ne, alebo čo? Možno to je slepá cesta. Možno, že sme sa s letými checkpointami navídli. Oboj, boj, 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 boj. Sandy, Olegan, Olegan. Pozrite sa, ideme normálne ďaleko. Wow, hlavu cez vecičky, to je na pohodu, pohodka. Nerob si zo mňa srandu. Do jeho huby. No, lebo čo? Aha, tu sme. Jasné, že sme chcípli. To je jasné. Kompletne mi je to jasné. Lebo takto ma to navaluje. Jo, dali sme to. Podľa mňa taktiež nejaké lepky, ktoré budú... toto vypadávať. Tiež úplne hra, úplne najlepšia, dobrá hra, docela.
Ale najlepšia hra, tu chcem zistiť, ktorá je v Robloxu. Ako to bude nejaká spinrun? To sú len tie šmiklavé lady. Podľa mňa to je nejaký lad. Lebo sa to zvyšuje a my musíme skočiť. Docela dobre idem na to. Jaj, už viem. Ono to treba takto roztiahnuť to robiť. Alebo... Musím to zblízka skákať. Je zďaleka. Tu je jeho celé ústa a on tu má okolo toho nejaké pas. Sobite srandu, my sme tu normálne tuto prešli, tak toto bola obloha. A toto je jeho chvost končí, alebo tam je. Koľko tu budeme čakať, ľudia? Ľudia, ak sa ti toto video páčilo, tak nezabudni dať like, pozri si videa a nazdar.